Pre Teresku. Milá Tereska, tento príbeh vznikol špeciálne pre teba, ako odpoveď na tvoje vnútorné túžby, otázky a tiché prosby. Vybrané karty rozprávali a ja som ich hlas pretavila do slov, ktoré majú moc liečiť, inšpirovať a ukazovať cestu. Nech ťa tieto slová objímu tak nežne, ako ty objímaš iných. Nech ti pripomenú, že všetko, čo si, je presne dosť. A že láska, ktorá čaká, už pozná tvoje meno. Tereska, jemnosť so silou v srdci. Meno Tereska v sebe nesie jemnosť, ale aj vnútornú silu. Je to meno, ktoré patrí duši, čo vie súcitiť, ale aj postaviť sa. Tereska je často vnímaná ako láskavá, intuitívna a zároveň odvážna, hoci ticho. Jej prítomnosť lieči, jej úsmev upokojuje a jej viera má moc meniť veci. Je to meno ženy, ktorá si zaslúži byť milovaná tak hlboko, ako sama miluje. Bez podmienok, bez masky. Tereska. Bol čas, keď tvoje srdce plakalo v tichu. Keď si sa dívala na svet a aj cez úsmev ťa niečo vnútri ťahalo dolu. Zrada, sklamanie. Možno aj to, že si verila viac, než si mala. A predsa, nie je na tom nič zlé. Lebo láska, ktorú si vtedy ponúkla, bola pravá. Len nebola prijatá tak, ako si zaslúžila. Srdce ti prasklo a ty si padla. Ale práve tam, v najväčšej tme, sa začalo niečo meniť. Ako keby staré zomrelo, aby nové mohlo vzniknúť. V hĺbke tvojho vnútra sa zrodila truhla, symbol konca, ktorý však otvára bránu začiatku. Pomaličky si odkladala spomienky, bolesti aj očakávania. A potom si našla kľúče. Možno ešte nevieš, ktorý otvorí ten správny zámok, ale už ich držíš. A to je začiatok tvojej moci. Vieš, Tereska, láska nie je o vzdávaní sa samej seba. A ty si to pochopila. Tvoje uzdravujúce srdce sa vracia k sebe. Začínaš opäť žiariť. Nie pre niekoho iného, ale preto, že tvoja duša vie, kým si. Vyžaruješ charizmu, ktorá priťahuje presne to, čo je pre teba správne. A niekde vo vzduchu, ticho a nenápadne, sa formuje nové spojenie, príťažlivosť, ktorá má dušu. Ale ešte chvíľu pozoruj. Láska vie byť aj neviditeľná, najmä keď ju chceme cítiť hneď. Naučila si sa vnímať varovné signály, teraz už vieš, že nie každé srdce ťa unesie. A to je dobre. Pretože keď sa objaví ten pravý, nebude ťa chcieť vlastniť ani obmedzovať. Nebude ti brať slobodu, ale ju zdieľať. Pochopí, že láska nie je ťarcha, ale sľub rásť spolu. Pomaly, krok za krokom. Bez nátlaku, bez klamstva. Bez potreby skrývať sa. Tereska, tvoje srdce ešte cíti dozvuky bolesti. Ale aj to je v poriadku. To len znamená, že bolo hlboké a úprimné. A teraz, keď sa uzdravuje, láska si ťa už hľadá. Nie preto, že ju potrebuješ, ale preto, že si pripravená ju prijať inak. Na záver, milá Tereska. Každý človek si zaslúži počuť svoj vlastný príbeh. Nie všeobecný, ale ten, ktorý sa prihovára priamo jeho srdcu. Ak cítiš, že by si aj ty chcela spoznať svoj príbeh z kariet, ktorý je šitý na mieru tvojej duši, tvojej situácii, tvojmu srdcu, ozvi sa mi na e-mail 2323kika2323@gmail.com. Rada pre teba vytvorím príbeh, ktorý ti môže priniesť nádej, pochopenie aj nové svetlo. S láskou, Kika.